Na Slovensku máme v prevádzke druhú biometánovú stanicu na výrobu plynu a elektrickej energie. Vo Veľkých Bierovciach prerobili pôvodnú bioplynovú stanicu, ktorá tam funguje už od roku 2011. Takéto stanice by mali zvýšiť nezávislosť na dovoze zemného plynu a výrazne znížiť uhlíkovú stopu. Ročne spracovávame niekde okolo 15 až do 20 000 tón odpadu. Celková kapacita tej bioplynovej stanice, čo sa týka vstupných surovín, je niekde na úrovni až okolo 50 000 tón. Vyrobený plyn z tejto stanice už naplno využívajú ľudia. Má takmer identické zloženie ako zemný plyn a môže byť bez problémov natlačený do plynárenskej sústavy, bez toho, aby tam vznikli nejaké problémy. Celá produkcia tejto stanice dokáže zásobiť plynom 3000 rodinných domov počas celého roka a výrazne znížiť uhlíkovú stopu. Na dodávku bioodpadu majú podpísané zmluvy s rôznymi firmami, ktoré si s ním nevedia rady. Túto stanicu postavili hneď vedľa producenta vajec. Veľmi výrazným dodávateľom vstupnej suroviny sú producenti vajec a producenti vlastne kureniec, kde berieme kurací trus a takisto spracovávame aj maštálny hnoj. Je to krok k tej energetickej sebestačnosti Slovenska, síce malý, ale ten potenciál, ako som spomínal, je oveľa väčší tých bioplynových, respektíve už pretransformovaných na biometánové stanice, tých bude stále viac. V Českej republike ich je 10, Rakúšania ich majú niekoľko desiatok a v Nemecku sú ich stovky. Do konca roka by malo na Slovensku vyrásť ďalších 10 takýchto biometánových staníc. Z Veľkých Bieroviec Michal Bujna, televízia Markíza.